Môže byť človek od humanitných vied programátor? Ja tvrdím, že každý môže byť programátor. A ľudia sa ma pýtajú, že či fakt, že či naozaj sa vie každý naučiť programovať, alebo či sa človek musí narodiť nejaký špeciálny. Hej? A ja som si není istý, že či verím v talent. Ako neverím, že človek sa musí narodiť špeciálny, aby mohol byť programátor. Napríklad ja vôbec nemám takéto typické matematické myslenie. Ako mám som na škole kamarátov, ktorí boli výborní z matematiky. Ja som nebol. Ja som nebol ani dobrý. Ja som mal trojku z matiky z maturity. Išiel som maturovať z matiky len preto, že som musel. Nechcel som. A som programátor. Ja? Mňa vždy osobne viacej zaujímali jazyky alebo literatúra. A keby mám zopakovať svoj život, tak dosť možno idem študovať herectvo. Alebo scenaristiku. Alebo niečo humanitné. A napriek tomu som programátor. A ľudia sa ma pýtajú, že či človek môže byť programátor, keď študoval humanitné vedy. A podľa mňa nad tým netreba toľko rozmýšľať. Netreba si vyrábať škatulky v hlave a nejak tvrdo rozdeľovať ľudí podľa škatulek, že tento typ môže robiť toto a tento typ nesmie to. Ako nehovorím, že programovanie musí byť pre každého, akože nič není pre každého. Mňa tiež nebaví všetko, čo existuje. Ale podľa mňa je blbosť, že človek, čo sa venuje humanitným vedám, sa nemohol naučiť programovať. To pre mňa znie ako úplná krávina, tomu absolútne neverím. Ako, nie každý z nás bude programovať tie roboty, čo behajú po Marse, ale v dnešnej dobe programovanie má tak široký záber, aj od web stránok, cez apky a skripty v Exceli až po umelú inteligenciu, hej, že ako, dobre, v minulosti možno programovanie bola veľmi špecializovaná záležitosť, hej, ale dnes je to všať, ako moja pračka má aplikáciu, ako programovanie má dnes taký široký záber od extrémne jednoduchých vecí až po veľmi komplikované, že každý, kto chce, si v tom nájde nejaké miestečko, hej, v tom spektre. Čiže rozhodne to není tak, že každý musí chcieť byť programátor, to je blbosť, hej, ale ak chceš, alebo ak máš taký pocit, že možno chceš, tak sa to neboj vyskúšať. A absolútne vôbec nerozmýšľaj nad tým, že čo si sa učil alebo neučil na škole, hej, že či musíš alebo nemusíš mať talent, ako ser na to všetko, ako, tieto otázky sú zbytočné, vymaž ich z hlavy. Je jedno, kto si, je jedno, čo si sa učila alebo neučila. Je jedno, koľko máš rokov a prď na všetko. Ak si to chceš vyskúšať, tak si to vyskúšaj. Je to ako so všetkým, hej? Všetko, keď to je pre teba nové, tak to zo začiatku bude frustrujúce, lebo ti to pôjde pomaly, lebo na to nemáš ten grif. Pôjde ti to horšie ako napríklad mne v mojich videách, hej? Ak sa učíš z mojich videí. Ale není to preto, že by si bol blbý. A není to preto, že by si sa nenarodila s nejakým špeciálnym génom, hej? Je to iba otázka času a snahy a námahy a vytrvalosti a trpezlivosti, to sú jediné veci, čo potrebuješ. Čas, snahu a trpezlivosť a byť taký trošku dobrý k sebe, lebo ako ono to pôjde zle zo začiatku. Napríklad ja neviem štrikovať. A viem, že keby sa začnem učiť, tak budem vrieskať a rozmlátim túto stenu za mnou, lebo akože z toho, jak zle mi to pôjde a budem nasraný na seba. Ako... Ale nemyslím si, že je to tým, že som sa potreboval narodiť s nejakým génom na štrikovanie. Ja viem, že som nasraný a lámem si prsty o stenu kvôli tomu, že to robím krátko, to je celé. A preto to akože nerob to, lebo vieš, s polámanými prstami sa mi bude ešte horšie štrikovať a budú mi padať tie ihly. A rovnako s programovaním. Je trošku akože buď na seba dobrý a trpezlivý a chce to len čas. Ja? Čiže ak máš čas a ak máš peniaze, tak daj mi nejaké peniaze cez Patreon. Môžeš ma podporiť, patroni mi môžu dávať. Patroni jednak majú kurzy skôr a jednak mi môžu dávať ďalšie takéto otázky. Ak k tomuto môjmu výlevu máš čo dodať, tak napíš mi komentár. Ja som Jablko a medzi tým ty... Rob web. Brma.